Posielal to popred bránu a sme mali šťastie, že ešte bol David Mudrák. V vašom prípade tam hrozilo vypichnutie puku. Teraz dobrý tlak na bránu a gól! Peter Cehlárik otvára skore stretnutia a náš kapitán sa zapisuje do streleckej listiny ako prvý. To, čo som spomínal predtým, že nám nevyšlo, že nám chýbal polkrok, tak prechod modrej čiary tohto útoku vyšiel dokonale a vďaka tomu sme sa dokázali udržať v útočnom pásme. Či už Lukáš Cingel vynikajúco zabojoval v rohu Klziska, alebo Peter Cehlárik, takisto doplnené Kristianom Pospíšilom. Tie puky sme vždy dokázali zozbierať. Jednoduchý puk od Davida Mudráka. A Peter Cehlárik je natoľko skúsený, že on vie, ako si to miesto svoje nájsť na tú dorážkovú možnosť. Ale tu sme videli, že Lukáš Cingel robil to, čo tam presne robiť mal. Výborné. Ujímame sa teda vedenia.